Osvetený život je osamotený život. A tak spoločenstvo s Duchom Svätým je tá najvzácnejšia vec v mojom živote. Tak tu teraz stojím a čakám na vás a vy viete, čo bude nasledovať ešte než to poviem. Ja verím v zázraky. A zázraky sa dejú každý deň. Dovtedy, kým Boh počuje a odpovedá na modlitby, dovtedy vždy budú zázraky. Pamätajte na to. A vy a ja veríme v zázraky preto, lebo veríme v Boha a v moc modlitby. Dnes tu nebudem mať žiadneho hostia, len vám chcem niečo povedať. Verím, že máte vytiahnuté svoje Biblie a dnes by som pre vás chcela urobiť Ježiša skutočnejším. Počuli ste o úžasných zázrakoch, ktoré sa u nás dejú a predsa najväčšou potrebou vášho života je duchovné uzdravenie. Veľké duchovné dotknutie. Mnohí z vás viete, že doktor Freiling je pastorom First Covenant Church v Minneapolise. Je to úžasná cirkev, ale aj veľmi konzervatívna cirkev. Doktor Freiling bol jedným z minneapolských pastorov, ktorí s nami začali spolupracovať a nedávno sa zúčastnil jedného nášho zhromaždenia. Doktor Freiling sedel na pódiu spolu s ďalšími pastormi a počas úžasnej bohoslúžby začala Božia moc padať na celé zhromaždenie. Bolo to vzrušujúce. Ak by ste tam boli, rozumeli by ste, o čom hovorím. A tu veľmi prirodzene a veľmi krásnym spôsobom Duch Svätý zostúpil na doktora Freilinga, na toho veľmi konzervatívneho pastora a bolo to niečo, čo sa nedá opísať. Ľudská reč nemá slova, aby opísala túto duchovnú skúsenosť. A potom po 3 či 4 dňoch, po tejto krásnej duchovnej skúsenosti, som dostala osobný list od doktora Freilinga. A chcela by som vám teraz prečítať jeden odsek z toho, čo mi v tom liste napísal. Ľudia v našej kongregácii a spolupastori mi kládli otázky ohľadom toho, aké to bolo, keď som sa dostal pod moc Ducha Svätého po tom, čo ste sa ma dotkli. A mohol som im povedať len to, že to bolo veľmi prosté, jednoduché a nádherné. V skutočnosti to bol ten najnormálnejší a vôbec nie senzačný duchovný pocit, ďaleko vzdialený tomu, než si mnohí predstavujú, ako extrémne odlišný od iných duchovných prejavov. Ale bolo to také, ako by sa v tom momente zharmonizovalo a priviedlo do jednoty všetko krásne a všetko pôvabné, čo Duch Svätý už dovtedy dal. Keď ste pod pomazaním Svätého Ducha, tak to je v skutočnosti tak veľmi normálny stav. A všetko iné je abnormálne. Toto sú slová asi najkonzervatívnejšieho pastora z asi najkonzervatívnejšej cirkvi v Minneapolise. Pastora vo First Covenant Church. Takže dnes, len na pár minút, budeme hovoriť o úžasnej osobe Ducha Svätého. V poslednom čase som niečo objavila. A to je tento fakt. Je úžasné vidieť prejavy Ducha Svätého. Pripomínam, že Duch Svätý je osobou, nielen Božím atribútom, ani nejakým vplyvom. Duch Svätý je úplne rovnakou osobou, ako je Ježiš Kristus, Boží syn osobou. Úplne rovnako, ako Boh Otec je osobou. A má veľmi konkrétnu osobnosť.
Áno, všetci vydávame prejavy moci Ducha Svätého. Keď sa zúčastňujete na tých zázračných zhromaždeniach, sme úžasnutí, keď vidíme jasné prejavy moci Ducha Svätého pri uzdravovaní chorých tiel. Sme nadšení, keď toto vidíme. Je to nadprirodzené. Preto nepotrebujete, aby Kathryn Kuhlman na vás osobne skladala ruky a modlila sa za vás. To je dôvod, prečo ľudia, ktorí prídu a sedia na našich zhromaždeniach, sú v okamihu uzdravovaní tou prenesmiernou neviditeľnou mocou a neviditeľnou osobou. To je vzrušujúce. Je vzrušujúce vidieť prejavy jeho moci, keď sú ľudia zarazení dole mocou Ducha Svätého. Nazvite to ako chcete. Zrážajúca moc? Som vždy úžasnutá, keď ľudia, ktorí nevedia nič o moci Ducha Svätého, na toto používajú modernejší termín. Hovoria o zostrelení duchom. Myslím si, že tento termín som teraz použila prvýkrát v živote. Ale toto je zrejme nejaký moderný pojem na to. Ale ja neviem, ako to lepšie opísať, než keď poviem, že boli zarazení dole mocou Božou. Je to Duch Svätý. Ja tomu nerozumiem. Alebo si naozaj myslíte, že ja rozumiem tomu, ako je to možné, že veľký 100-110 kilový chlap, ktorý tam stojí a zrazu v zlomku sekundy jeho telo je natiahnuté na zemi ako kus dreva. Ja s tým nemám vôbec nič spoločné. Verte mi, hovorím vám pravdu. Nemám absolútne nič spoločné s touto zarážajúcou mocou ducha, lebo ja sama tam stojím úžasnutá. Neviem vám na to dať vysvetlenie. Jedine také, že tieto naše fyzické telá nie sú vybavené na tak veľkú moc. Toto je asi dôvod, prečo nemôžeme stáť pred Bohom a hľadieť mu do tváre. Lebo Božie slovo hovorí, že nikto nevidel Boha. Ešte predtým, než sa postavíme do jeho svätej prítomnosti, to, čo je smrteľné, si musí obliecť nesmrteľnosť a to, čo je porušené, si musí obliecť neporušiteľnosť, pretože on je svätý Boh. A tieto naše smrteľné telá nedokážu obstáť v prítomnosti takej svetosti. Tieto fyzické telá, ktoré sú otvorené na choroby a na hriech. Toto naše fyzické, toto porušené, jednoducho nie je vystrojené na Božiu svetosť, nie je to vybavené na tak veľkú moc. Ale keď sa raz postavíme do jeho svätej prítomnosti potom, čo odídeme z tohto tela, tak budeme mať nové vzkriesené telá. Oslávené telá. To je tak úžasné. Je úžasné vidieť prejavy darov ducha. Ja verím v dary ducha celým svojim srdcom. Som nadšená, keď vidím, ako sa prejavujú tie dary. Ale to nie je to, o čom by som dnes chcela hovoriť. Lebo verím, že na celom svete sú tisíce a tisíce mužov a žien, ktorí sú súčasťou veľkého charizmatického hnutia, ktorí poznajú len prejavy moci Ducha Svätého, ale vedia len veľmi málo o osobe Ducha Svätého. Poznáte ho ako osobu? Je to tá najúžasnejšia skúsenosť na svete. Pavol poznal túto skúsenosť.
Pavol to poznal. Pavol poznal nielen moc Ducha Svätého, ale on tiež poznal osobu a osobnosť Ducha Svätého. A aj preto napísal: tá milosť Pána Ježiša Krista. Kto ju dokáže pochopiť? Kde by bol dnes každý z nás, ak by nebolo tejto prenesmiernej milosti? A potom pokračuje: a láska Božia. Kto dokáže pochopiť Božiu lásku? A predsa neustále vidíme, ako sa prejavuje v našich životoch a aj v životoch iných. Lenže tu Pavol neskončil. A blízky vzťah, spoločenstvo Ducha Svätého. Toto spoločenstvo. On je pre mňa reálnejší než akákoľvek pozemská osoba, ktorú som kedy poznala. Viete, posvätený život je osamotený život. Klamala by som vám, keby som vám tvrdila, že to nie je život odlúčený od iných. Poviete: Kathryn Kuhlman, hovoríte o fakte, že váš život je vlastne veľmi osamotený. Viete, nerozumiete. Vôbec tomu nerozumiete. Sú tu tisíce a tisíce ľudí, ktorí vás neustále obklopujú. Tisíce ľudí. A predsa, keď je váš život odovzdaný a posvätený, môj sociálny život je veľmi obmedzený. Takmer žiadny. Ale viete, je to kvôli tomu, že som zaneprázdnená konaním Pánovho diela. Ale existuje spoločenstvo, ktoré poznám, ktoré je väčšie ako každé ľudské spoločenstvo, ktoré akýkoľvek človek zažil. Existuje blízkosť. Existuje vzťah s ním, ktorý je tou úplne najvzácnejšou vecou, akú mám vo svojom živote. Pavol to poznal a preto hovoril o tomto spoločenstve. A slovo Božie o tomto vzťahu a spoločenstve hovorí takto: všetci tí, ktorí sú vedení duchom, a dnes žijú tisíce ľudí, ktorí vyznávajú moc Ducha Svätého, ktorí vyznávajú plnosť Ducha Svätého, ale nepoznajú prakticky nič z toho byť vedený duchom. Pamätajte na toto. Keď ste vedení, tak nasledujete. Vedenie nie je na vás. Naozaj poznáte, čo to je byť vedený duchom? Nasledovať ho? Existuje blízkosť. Hovorím pravdu. Poviete mi: slečna Kuhlman, ako to, že v duchu, ako to, že na tých veľkých zhromaždeniach oznamujete uzdravenie niekoho na balkóne a tam sú tisíce ľudí a vy ani nedovidíte na nich. A predsa to vnímate, viete to. Duch Svätý svedčí o uzdravení toho človeka. Nie, priatelia, to nie je mimozmyslové vnímanie. Prosím vás, neoznačujte to ako mimozmyslové vnímanie, ako nejakú telepatiu. S tým nemám nič spoločné. Nikdy som nečítala žiadnu knihu o tom. Nikdy som nečítala nič.
o mimozmyslovom vnímaní, ale poznám niečo, čo je väčšie. Ja poznám jednu osobu a jej moc. Nasledujem jeho. Poznám jeho. Stala som sa tak citlivou na neho. Nie som si vôbec vedomá toho množstva ľudí okolo. Som si vedomá len vedenia ducha. Všetci tí, ktorí sú vedení duchom. Ale existujú tisíce ľudí, ktorí sa pokúšajú viesť ducha. A takto sa dostanete mimo Božiu vôľu. Takto sa dostanete do fanatizmu. Toto je dôvod, prečo potom ľudia stvárajú také zlé a neslušné veci. To je dôvod, prečo je niekedy pošpinené to, čo je tak krásne a úžasné. To je dôvod, prečo vydávame prejavy telesnosti namiesto prejavov ducha. Duch Svätý nie je osobou alebo mocou, ktorú môžete používať. Duch Svätý musí vždy používať nádobu, podriadenú nádobu. Chcem, aby ste uvideli niečo, čo je tak úžasné. Keď skutočne poznáte osobu Ducha Svätého, verím, že v živote každého z nás, a je mi jedno, kým ste, je mi jedno, ako ste duchovne vyspelí, ale keď nepoznáte dokonalú Božiu vôľu, keď neviete, ako sa modliť. Raz mi povedala jedna žena, keď som vstúpila do jedného obchodu a ona ma spoznala, a tak mi povedala, viete, práve sme zistili, že moja mama má rakovinu a ja neviem, ako sa má modliť. Neviem, či sa má modliť, aby si ju Boh vzal, lebo už nastal jej čas odísť, alebo či sa má modliť za uzdravenie jej fyzického tela, alebo ste sa dostali do bodu, kedy už neviete, ako ďalej a vy neviete, ako sa modliť, lebo niekedy je to veľmi ťažké. Ale pamätajte na toto. Je tu niekto, kto pozná dokonalú Božiu vôľu. Ten, ktorý je dokonalou múdrosťou. Ten, ktorý je dokonalým poznaním. A keď sa dostanete do stavu, že sa neviete, ako modliť, a keď ste už dosť duchovní, keď už ste sa mu poddali, keď ste už podrobili svoju vôľu Božej vôli, a tak sa dve vôle stali jednou vôľou. Hovorím o niečom, čo možno nebudete potrebovať zajtra, alebo pozajtra, ale tak istotne, ako že ste súčasťou ľudstva, tak určite sa stretnete s tým, o čom teraz hovorím. Keď sa dokážete dostať do stavu, keď už nemáte a nepresadzujete si svoju vlastnú vôľu, ale keď ste ju dobrovoľne podriadili inej vôli, jeho vôli, a dve vôle sa stanú jednou, jeho vôľou, a vy to všetko prenecháte na múdrosť Ducha Svätého, tak sa bude prihovárať za vás. Príde pred Boží trón a bude sa modliť s vami, cez vás a vo vás. A takto nemôžete minúť Božiu vôľu. To vám sľubujem. Poznáte vo svojom modlitebnom živote Ducha Svätého? Keď už nebojujete proti Božej vôli, ale keď už podrobíte seba samého jeho vôli. Čo sa týka tretej osoby Trojice, tak priatelia, je toho omnoho viac, než len prejavy moci, než len dary ducha.
Je tam toho viac, než len uzdravenie fyzického tela. Je tu blízky vzťah, je tu spoločenstvo s tým, ktorý odstráni samotu z vášho života. Môžete mu dôverovať. Ježiš mu dôveroval a on ho poznal lepšie, než som ho ja kedy poznala. A ja to vnímam tak, že ak mu Ježiš mohol dôverovať, tak mu istotne môžem dôverovať aj ja. Môžem mu dôverovať, že ma bude viesť, môžem mu dôverovať, že ma bude sprevádzať, rovnako mu môžem dôverovať, že ma bude chrániť a že ma zatieni jeho božskou prítomnosťou. Verím v zázraky.